Čaute, my sme Jakub a Mišo, založili sme Truniverzity. Názov vznikol spojením dvoch slov True a Univerzity, to znamená skutočná univerzita. Tento názov priamo definuje našu víziu a poslanie našej firmy. Znamená, chceme prinášať reálne skúsenosti a reálne vzdelávať. Truniverzity je tu hlavne pre marketérov, malých podnikateľov a študentov. Truniverzity sme založili hlavne preto, že by sme chceli vzdelávať tieto tri skupiny ľudí v online marketingu, neskôr aj v ostatných častiach biznisu. Na začiatok začíname so sériou kurzov, ktorá sa bližšie venuje jednotlivým nástrojom online marketingu a komunikácie. A do budúcna však plánujeme naše kurzy rozšíriť. V Truniverzity chceme robiť všetky kurzy tak, aby si tí účastníci odniesli z toho reálne skúsenosti, ktoré môžu hneď po kurze aplikovať priamo na svoj biznis alebo projekt. Momentálne pôsobíme v Bratislave, ale do budúcna plánujeme naše pôsobenie rozšíriť aj do iných miest na Slovensku. Napríklad z Banskej Bystrice môžete osloviť celý svet a preto chceme vlastne aj my tých ľudí po celom Slovensku učiť tieto veci a následne im pomáhať s ich biznisom. Všetky ostatné informácie o nás, našich lektoroch alebo pripravovaných kurzoch nájdete na našom webe truniverzity.sk. Nájdete tam aj blog, na ktorom môžete vidieť najnovšie informácie z online marketingu momentálne a neskôr tam budeme pridávať aj nejaké trendy z iných oblastí biznisu. Takže čaute. Čaute.